Dobrý deň, ja ďakujem za slovo. Ja vám teda vysvetlím, aké sú princípy otvorenej vedy vo vašej výzve. A na začiatok si povieme vlastne, prečo uplatňujeme a požadujeme po vás tieto princípy otvorenej vedy. Čo je vlastne tá otvorená veda? Je to jedna z kľúčových tém súčasnej vednej politiky na globálnej úrovni a na európskej úrovni je politickou prioritou Európskej komisie a štandardnou metodou práce v európskom programe Horizon Europe. Cieľom otvorenej vedy je efektívne šírenie výsledkov výskumu a podpora opätovnej použiteľnosti a posilnenia spolupráce. Otvorená veda je zastrešujúcim pojmom pre celý rád nových postupov a cieľov, ktoré vďaka rozvoju digitálnych technológií a komunikačných nástrojov zásadne menia súčasnú vedu a spôsob, akým sa komunikujú vedecké výsledky. Dvoma základnými piliermi sú otvorený prístup k vedeckým publikáciám a otvorený prístup k výskumným dátam, ktorý sa riadi FAIR princípmi a zásadou otevřeno, jak je možno, zavřeno je nejak nutno. Aké sú prínosy otvorenej vedy? Cieľom je zlepšiť dostupnosť a transparentnosť a reprodukovateľnosť vedeckých výstupov, vrátane ich dlhodobého uchovávania a maximálnej opätovnej využiteľnosti. Čiže vedecké výsledky sú dostupnejšie, je tam efektívnejšie a včasné šírenie vedeckých poznatkov, lepšia viditeľnosť pre autorov a inštitúcie, vyšší potenciálny ekonomický a sociálny dopad, uľahčuje reprodukovateľnosť a umožňuje zdieľanie, podporuje spoluprácu a šetrí zdroje. Požiadavky na postupy otvorenej vedy sú definované v špecifických pravidiel vašej výzvy, konkrétne v kapitole 5.7. Tam sú stanovené povinné a ďalšie doporučené nepovinné postupy pre otvorenú vedu. Pokiaľ ste sa zaviazali ve studii provediteľnosti a následne v právnom akte k plneniu nepovinných postupov, automaticky sa stávajú pre vás povinnými k naplňovaniu. Postupy otvorenej vedy sú uplatňované od fáze žiadosti o podporu, čiže sú súčasťou hodnotiacich kritérií až po podávanie správ o realizácii projektu a vykazovanie výsledkov výskumu. Aké sú teda tie požiadavky na postupy otvorenej vedy? Takže, ako som hovorila, sú povinné postupy, to je systémové nastavenie práce s budúcimi výsledkami projektu, otvorený prístup k recenzovaným vedeckým publikáciám, správa výskumných dát v súlade s FAIR princípmi a potom sú tam ďalšie nepovinné postupy, to je včasné zdieľanie výsledkov výskumu, otvorený prístup k ďalším výsledkom výskumu, otvorené recenzní řízení, citizen science, zapojenie ďalších aktérov a opatrenia k zaisteniu k reprodukovateľnosti. Prvé, čo ste museli teda splniť, je zohľadnenie systémového nastavenia práce s budúcimi výsledkami projektu, vrátanie ošetrenia práv duševného vlastníctva a ich prípadného zverejňovania, či už v rámci princípov partnerství alebo následne partnerskej zmluve, a to s ohľadom na aplikáciu zásady otevřené, jak je možno, uzavřené, jen jak nutno. Dostávame sa teraz k publikáciám. Tam je vašou povinnosťou zaistiť otvorený prístup k recenzovaným vedeckým publikáciám súvisiacím s výsledkami výskumu, pokiaľ projektu vznikajú, a to týmito prostriedkami. Je potrebné uložiť recenzovanú publikáciu do dôveryhodného repozitára, zaistiť okamžitý otvorený prístup k uloženej publikácii pod licenciou CC BY, uchovať si publikácii dostatočné autorské majetkové práva, poskytnúť informácie, referencie o akomkoľvek ďalšom výstupe výskumu. A metadata publikácií uložených v repozitári musia byť verejne dostupné a strojovo čitateľné v súlade s FAIR princípmi a s obecným doporučením metadatového popisu. Na začiatku si povieme vlastne, čo sú tie recenzované vedecké publikácie podľa definície druhov výsledkov na ISVAVAJ.
Vlastne sú to publikačné výsledky typu recenzovaný odborný článok, odborná kniha, kapitola v knihe, stať zborníku. A ten recenzovaný odborný článok v recenzovanom odbornom periodiku zahrňa ešte teda artikl, čiže pôvodný článok, review, teda prehľadový článok a krátke vzdelanie. Existujú rôzne verzie vedeckých publikácií, ktoré sa líšia fázou recenzného procesu. Čiže na začiatku je preprint, to je verzia rukopisu pred recenzným řízením. Toto patrí do nepovinných postupov. Potom je to author-accepted manuscript, čiže voláme ho aj postprint, čiže konečná verzia recenzovaného rukopisu prijatého k zverejneniu. A potom je to version of record, čiže finálna publikovaná verzia obsahujúca konečné úpravy, formátovanie, stránkovanie a DOI pridelené vydavateľom. Toto máte vlastne aj graficky znázornené. Vašou povinnosťou je zaistiť teda ešte raz, zopakujem, uloženie strojove čitateľnej elektronickej finálnej vydavateľskej verzie alebo konečnej verzie recenzovaného rukopisu prijatého k zverejneniu do dôveryhodného repozitára neprodlene po dni publikovania. To znamená, že strojovo čitateľná to musí byť PDF formát s možnosťou fulltextového vyhľadávania a neprodlene po dni publikovaní, to znamená čo najskôr bez zbytočného odkladu, ako náhle je to technicky možné. Ďalej ste povinni zaistiť okamžitý otvorený prístup k uloženej publikácii za podmienok poslednej dostupnej verzie verejnej licencie CC BY. Znovu okamžitý, to znamená bez embarga, otvorený prístup, bezplatný, trvalý a neobmedzený. Monografie a iné dlhé textové formáty, čiže napríklad knihy a kapitoly v knihách, môžu mať aj restriktívnejší typ licencie. Vašou povinnosťou je taktiež uchovať si k publikácii autorské majetkové práva v takom rozsahu, aby bolo možné stanoveným povinnostiam vyhovieť. Čiže pri uzatváraní licenčnej zmluvy s vydavateľom je potrebné, aby autor nepreviedol majetkové práva, to znamená neudeľoval výhradnú licenciu, ale udeľoval vydavateľovi iba licenciu nutnú k vydaniu publikácie, ktorá vlastne autorovi zachová možnosť zverejniť publikáciu pod verejnými licenciami Creative Commons. Licenčnú zmluvu získa nadobúdateľ licenčnou zmluvou získava právo užiť dielo konkrétnym spôsobom a v rozsahu, ktoré by mali byť stanovené v zmluve. Poskytnutím nevýhradnej licencie vydavateľovi nie je autor obmedzený v ďalšom užívaní diela a v rozsahu jeho použitia. Autor môže dielo užívať sám alebo poskytnúť ďalšiu nevýhradnú licenciu iným. Pokiaľ si autori neponechajú majetkové práva v dostatočnom rozsahu, čiže oddelí vydavateľov výhradnú licenciu a potom zverejnia publikáciu v repozitári pod CC BY, tak porušia vlastne nielen zmluvu s poskytovateľom, ale takisto tým porušia predovšetkým zmluvné podmienky s vydavateľom. Toto máte ešte skrátené stručne, čiže zopakujem. Možnosť autora udeliť k dielu licenciu Creative Commons závisí na tom, aké práva si autor ponechá v licenčnej zmluve alebo Copyright Transfer Agreement. Čiže nevýhradná licencia, vydavateľ smie dielo používať, ale autor môže ďalej práva udeľovať iným. Autor si ponechá možnosť dielo ďalej šíriť, napríklad v repozitári alebo na webe. Je to flexibilnejšie a často sa používa u open access publikácií. Pri nevýhradnej licencii iba vydavateľ môže dielo používať daným spôsobom. Autor ani nikto iný nesmie dielo používať bez súhlasu vydavateľa a vydavateľ má plnú kontrolu nad komerčným i nekomerčným využitím. Tak znovu tu vidíte, tam je ten dôležitý moment, to Copyright Transfer Agreement, čiže to je zmluva, ktorou autor prevádza tie autorské majetkové práva na vydavateľa. Často sa to používa u tradičných vedeckých časopisov, ktoré nefungujú na princípe open access.
Autor si ponechá teda iba tie osobnostné práva a vydavateľ rozhoduje o ďalšom využití článku. Pokiaľ by došlo k tomu, že prevedete tie majetkové práva, tak sa môže stať, že vydavateľ vlastne na zverejnenie publikácie uvalí embargo, čiže to je doba, po ktorú publikácia nemôže byť otvorene dostupná, napríklad v repozitárii, a po uplynutí embarga možno určitou verziu publikácie sprístupniť podľa podmienok, ktorá je v zmluve s vydavateľom, obvykle ale nie je pod verejnou licenciou. A tu by ste sa dostali do rozporu vlastne s podmienkami, ktoré máte stanovené v špecifických pravidlách, pretože embargo u publikácií nie je povolené. Netýka sa toto, čo som spomenula pred chvíľou, sa netýka vlastne publikácií, ktoré sú publikované v režime Open Access. Free Access vlastne nerovná sa Open Access. Rozdiel medzi tým je ten, že termín Free Access u vedeckých článkov na webu vydavateľa obvykle znamená, že článok je dostupný k čítaniu zdarma, ale vydavateľ môže vlastne prístup kedykoľvek zrušiť. Často sú obmedzené iba na webu vydavateľa, čiže neumožňuje to opätovné využívanie a zdieľanie. Autorské majetkové práva často sú prevedené na vydavateľa a niekedy sa vzťahuje iba na dočasne sprístupnené články. Kdežto Open Access, to je plne otvorený prístup, pokiaľ je autorom udelená licencia CC BY, publikáciu možno čítať, sťahovať, zdieľať, tlačiť a tak ďalej. Tu máte nejaké praktické príklady, čiže hore vidíte, že autori si ponechali autorské majetkové práva, dole vidíte, že autori udelili výhradnú licenciu vydavateľovi. A tu na to znovu vidíte, naľavo vidíte, že tam je Open Access, napravo vidíte Free Access. Dostávame sa k repozitárom. Repozitár je vlastne systém určený pre dlhodobé uchovávanie a zverejňovanie digitálnych objektov, čiže napríklad publikácií, dát a ďalších výstupov výskumu a ich metadát. Existujú rôzne typy dôveryhodných repozitárov, generické, národné, inštitucionálne a oborové. A niektoré z repozitárov sa zamerajú iba na určitý tých objektov, čiže iba napríklad sa zameriavajú iba na dokumenty alebo len na dáta. Dôveryhodnosť repozitáru si overíte tým, že bude dohľadateľný v niektorých z týchto troch registrov, čiže Open Door, Retridata alebo Fair Sharing. A pokiaľ by ste v žiadnom z týchto registrov ten repozitár nenašli, tak môžete ísť podľa následovných bodov. Čiže budete hľadať, či je repozitár certifikovaný, či pracuje repozitár s persistentnými identifikátormi a umožňuje pridelenie PIDov, či poskytuje repozitár otvorený prístup k uloženému obsahu, vrátane opatrenia diela, dát, licencií, či uvádza jasné podmienky, za akých možno dáta uložené v repozitári využívať. Či poskytuje repozitár úvodnú stránku s metadátami, tzv. Landing page, a pre dáta ešte naviac, či umožňuje repozitár verzovanie. Pre publikácie sú preferované inštitucionálne alebo oborové repozitáre, inštitucionálne repozitáre napríklad ASEP, Akadémie vied, alebo digitálny repozitář Univerzity Karlovy, ISMUNI, Masarykovej univerzity alebo digitálny knihovna ČVUT, oborové repozitáře napríklad PubMed Central, prípadne obecné repozitáře, to je napríklad Zenodo. Treba si uvedomiť jednu vec, že repozitárom nie je napríklad webová stránka projektu alebo Google Drive a tak ďalej. Dostávame sa k licenciám. Creative Commons sú verejné licencie poskytujúce ostatným právo užívať dielo chránené autorským zákonom. Ich prostredníctvom autor poskytuje ostatným niektoré práva k dielu a iné si vyhradzuje. Licencia CC BY umožňuje dielo voľne zdieľať, upravovať za jediné podmienky uvedenia autora. Pokiaľ dáte dáta alebo článok iba na web, tak to vlastne nie je dostačujúce, je potreba
uložiť, je potreba špecifikovať, ako môže byť s výstupom výskumu ďalej nakladané. Tu máte ešte graficky uvedené, aké sú požiadavky na licencie, čo sa týka článkov a dátových sád, tam je licencia CC BY a u tých monografií a iných dlhých textových formátov sú to restriktívnejšie licencie. A tuto potom si môžete pozrieť tieto jednotlivé licenčné prvky, ktoré vyjadrujú, v akom rozmedzi je užívateľ oprávnený s dielom nakladať. A metadáta publikácií alebo dát uložených v repozitári musia byť v súlade s FAIR princípmi verejne dostupné, strojovo čitateľné a musia odpovedať obecnému doporučeniu metadátového popisu. Čiže metadáta to sú dáta, ktoré popisujú iné dáta, čiže sú to informácie o popisovanom objekte. Rozsah, treba si uvedomiť, že každý repozitár je iný a rozsah informácií v metadátach je daný možnosťami daného repozitáru. Tuto vidíte základné minimum požiadaviek na metadáta podľa obecného doporučení. Sú tam nejaké povinné, medzi ktoré patrí napríklad názov publikácie alebo dát, autori a prispievateľia, dátum vydania, zverejnenia, vydavateľ, licenčné podmienky a tak ďalej. A potom tam máte nejaké ešte doporučené požiadavky na metadáta. Čo musíte ďalej urobiť, je poskytnúť referencie o akémkoľvek ďalšom výstupe výskumu. V tomto prípade to môže byť napríklad výskumné dáta alebo nástrojov, napríklad software potrebných k overeniu záverov vedeckej publikácie ako súčasť metadát publikácie v dôveryhodnom repozitári. Publikácia by mali odkazovať na súvisiace dátové sady, software, na ďalšie výstupy pomocou persistentných identifikátorov, ktoré sú uvedené v metadátach daného repozitára. Tu máte znovu praktický príklad, ako sú uvedené referencie na dátové sady, repozitári. A prechádzame teda na dáta. V rámci dát ste povinní zaistiť správu týchto výskumných dát zhromaždením či vytvorením v priebehu riešenia projektu v súlade s FAIR princípmi, a to predovšetkým týmito prostriedkami. Musíte vypracovať plán správy dát a pravidelne ho aktualizovať, uložiť výskumné dáta do dôveryhodného repozitára, zaistiť otvorený prístup k výskumným dátam v súlade so zásadou otevřené, jak jen možno, uzavřené jen jak nutno, a poskytnúť informácie, nejaké referencie o akomkoľvek ďalšom výstupe výskumu. A znovu metadata uložených výskumných dát v repozitári musia byť verejne. Čo sú vlastne výskumné dáta podľa zákona číslo 130/2002 o podpore výskumu a vývoju? Sú to informácie s výnimkou vedeckých publikácií, to sa si dovolím zdôrazniť, v elektronickej podobe, ktoré sú zhromažďované alebo vytvárané v priebehu výskumu alebo vývoja a sú používané ako dôkazy v procese výskumu alebo vývoja, alebo ktoré sú obecne akceptované výskumnou obcou ako nevyhnutné k validácii zistenia a výsledkov výskumu alebo vývoja. Uloženie výskumných dát do dôveryhodného repozitára sa týka predovšetkým podkladových dát, ktoré sú späté s recenzovanou publikáciou a sú potrebné k overovaniu výsledkov prezentovaných publikácií, alebo sa to týka akýchkoľvek iných dát spätých s nepublikačnými výsledkami výskumu, alebo dát, ktoré nie sú späté so žiadnymi konkrétnym výsledkom výskumu, ale môžu byť využiteľné aj mimo projekt. No, nevyžadujeme, aby ste ukladali všetky dáta zhromaždené či vytvorené v rámci projektu. Je úplne na vás, či budete ukladať surové dáta alebo spracované dáta, záleží na vašich oborových zvyklostiach, kontexte a typu zhromaždených či vytvorených dát. Takže prvá vec, čo musíte teda urobiť, je vypracovať plán správy dát. Je potrebné ho vypracovať v súlade s FAIR princípmi, pravidelne ho aktualizovať a musí vecne odpovedať šablóne Data Management plánu pre program Horizon Europe.
Plán správy dát je formálny a zároveň živý dokument, ktorý popisuje nakladanie s výskumnými dátami v priebehu projektu a po jeho skončení. A treba si uvedomiť jednu zásadnú vec, že plán správy dát musí byť neoddeliteľnou súčasťou naplňovania vízie a stratégie vašich projektov, vášho výskumu. Preto je potrebné, aby ste to nebrali ako ďalší byrokratický papier naviac, ale je to vlastne príležitosť v tom, ako si môžete zlepšiť svoj výskum, zefektívniť ho, zjednodušiť ho a vaši výskumníci budú mať v tom prehľad. Takže to vlastne vypracovávate predovšetkým pre vás, pre vaše potreby a pre nás nám to slúži vlastne len na to, aby sme si overili vlastne informácie, ktoré predkladáte v súpiske a v správe o realizácii. Aktuálny plán správy dát vlastne musíte predložiť najprv spolu s prvou správou o realizácii. Na toto príjemcovia často zabúdajú. Potom po uplynutí 24 mesiacov od zahájenia realizácie projektu a ako prílohu záverečnej správy k záverečnej správe o realizácii. Pokiaľ by nastala situácia, že by ste čokoľvek v tom pláne správy dát menili, čo je veľká pravdepodobnosť, že to budete aktualizovať a meniť ho budete, tak je potrebné, aby ste ten aktualizovaný plán správy dát predložili s najbližšou správou o realizácii riadiacemu orgánu. Pre tvorbu data management plánu doporučujeme používať nejaký vhodný digitálny nástroj. Existujú napríklad Data Stewardship Wizard, Fair Wizard, DMP Online alebo Argos. Je na vás, aký si vyberiete. Tieto nástroje vlastne umožňujú plán správy dát v požadovanej šablóne vygenerovať. My doporučujeme Data Stewardship Wizard, bolo k tomu nedávno aj školenie, ktoré sme zorganizovali a vlastne Data Stewardship Wizard je momentálne pilotne implementovaný do národnej repozitářovej platformy, ktorá je vlastne financovaná v rámci projektu Open Science 1 z OPEAC. Čiže template pre Horizon Europe obsahuje 7 kľúčových oblastí a tie obsahujú vlastne doprovodné otázky, ktoré vám uľahčia vypracovať a priebežne aktualizovať tento plán správy dát. Musíte pokryť každú z týchto kľúčových oblastí, ale nemusíte odpovedať explicitne na úplne každú otázku, pokiaľ ako nie je pre váš projekt relevantná. Toto však vysvetlíte práve v tom data management pláne. Ešte by som chcela povedať, že vlastne MŠMT má svoju šablónu v tom digitálnom nástroji Data Stewardship Wizard, takže pokiaľ sa rozhodnete, že ho budete používať, tak môžete použiť vlastne už túto šablónu. Tuto máte uvedené FAIR princípmi. Tie definujú základné požiadavky na výskumné dáta a ich metadáta, a ich vlastne vyhľadateľnosť, dostupnosť, interoperabilitu, opätovné využitie a bližší popis FAIR princípov nájdete na stránkach GoFair. Máte ich tuto zobrazené ešte v tomto obrázku. Výskumné dáta musíte čo najskôr uložiť do dôveryhodného repozitára a zaistiť otvorený prístup k výskumným dátam, uloženým v repozitári v súlade s plánom správy dát. Takže na to nezapomínať, že to musí byť v súlade s plánom správy dát. Najlepšie za podmienok poslednej dostupnej verzie verejnej licencie CC BY alebo jej ekvivalentu. Otvorený prístup k dátam uloženým v repozitári sa riadí zásadou otevřené, jak jen možno, uzavřené, jen jak nutno, s ohľadom na rôzne oprávnené záujmy a iné oprávnené obmedzenia, ako sú napríklad súkromie, ochrana osobných údajov, oprávnené obchodné záujmy, práva duševného vlastníctva tretích strán a tak ďalej. A pokiaľ teda z nejakých dôvodov neposkytnete otvorený prístup k dátam, či už k niektorým len alebo ku všetkým, tak je to potrebné odôvodniť v pláne správy dát a musí byť zaistený pravidelný preskum. Čo znamená otevřené, jak jen možno, uzavřené jednak nutno, vidíte na tomto grafickom zobrazení.
To znamená, že sú dáta otvorená, kedy môže tieto dáta kdokoľvek voľne používať, môže ich upravovať, zdieľať za akýmkoľvek účelom. Potom máte dáta s obmedzeným prístupom, čiže sú nejaké obmedzenia k dátum, kto má prístup alebo za akým účelom môže tieto dáta používať, či len určitú časť, alebo len určití užívateľia, alebo len pre určitý typ použitia. A potom sú to dáta, ktoré sú uzavreté, napríklad sú pod časovým embargom, čo je úplne legitímne u dát, na rozdiel od publikácií. A to embargo môže byť napríklad v prípade, kedy čakáte na to, kedy vám bude vydaná publikácia, zatiaľ máte uložené dáta a máte tam zatiaľ tieto dáta pod embargom. Alebo potom sú to typy dát, ktoré nemožno zdieľať. Fair data neznamená, že sú to otvorené dáta, čo znamenajú vlastne tie fair princípy, len ešte tak v krátkosti teda teraz poviem. To znamená, že teda sú dohľadateľné, čiže sú priradené nejaké metadáta, strojové čitateľné informácie o tom, čo tie dáta sú, použitie nejaké persistentné identifikátory. Potom dostupné, čiže to znamená, že sú uložené v nejakom dôveryhodnom repozitári, sú popísané metadátami, tak aby tam boli informácie, ako k tým dátam možno pristúpiť. A to, že sú tie dáta zverejnené, neznamená, že k nim má široká verejnosť prístup. Potom sú to vlastne interoperabilné, to znamená, že ideálne, keď použijete nejaké preferované formáty súborov, to znamená, dáta musia byť použiteľná aj bez toho, aby k tomu bolo potrebné sťahovať nejaký špecifický softvér a zároveň použijete nejaké slovníky a ontológie, ktoré sú široko rozšírené a v rámci vašej oborovej komunity používané. A potom opätovne využiteľné, čiže poskytnete užívateľom vašich dát popis, ako s tými dátami pracovať, čo je potrebné si nainštalovať, akú majú licenciu tieto dáta, čo všetko s tými dátami sa dá robiť, čiže zjednoduší to výskumníkom z dvoch rôznych skupín zdieľať medzi sebou rôzne dáta. Opäť dôveryhodný repozitář si môžete overiť v jednom z týchto troch registrov a obecne platí, že pre ukladanie výskumných dát sú preferované oborové repozitáre, ktoré môžu lepšie zaistiť fair princípy s ohľadom na oborové špecifika. Metadata uložených výskumných dát v repozitári musia byť v súlade s fair princípmi, verejne dostupné, v rozsahu, v akom sú chránené legitímne záujmy alebo obmedzenia, strojové čitateľné a v súlade s obecným doporučením metadátového popisu. Jednu vec si treba uvedomiť, že každý repozitár je iný, čiže rozsah informácií v metadátach je daný možnosťou toho daného repozitára. A znovu rovnako ako u publikácií aj u dát je potrebné poskytnúť informácie, referencie o akomkoľvek ďalšom výstupe výskumu alebo nástrojoch a inštrumentoch potrebných k opätovnému využitiu výskumných dát alebo k ich validácii ako súčasť záznamu metadát v dôveryhodnom repozitári. V tomto prípade sa ďalšími výstupmi výskumu rozumejú vedecké publikácie, softvér alebo metodiky a metadátach uložených dát v repozitári by mal byť uvedený odkaz, čiže persistentný identifikátor na publikácie alebo ďalšie výstupy, ktoré sa viažú k dátam. Tuto vidíte znovu praktické príklady. Tu je otvorený prístup k výskumným dátom v repozitári Zenodo. Tuto máte obmedzený prístup v repozitári a potom ale v metadátach musí byť uvedené, akým spôsobom je možné k dátum sa dostať. A tu znovu máte príklad, ako vyzerajú referencie na publikácie, ktoré sú uvedené v metadátach uložených dát. Dostávame sa k ďalším nepovinným postupom otvorenej vedy. Tu zopakujem, že pre tých, ktorí sa k ním zaviazali ve štúdii provediteľnosti a preniesli sa do ZPP, sú k naplneniu povinné a treba si dôrazne naštudovať a vrátiť sa k tomu, k čomu ste sa vlastne zaviazali v tej štúdii provediteľnosti. Takže
vám bolo doporučené aplikovať ďalšie postupy a princípy otvorenej vedy, čiže to sú napríklad predbežné a včasné zdieľanie výsledkov výskumu, otvorený prístup k ďalším výsledkom výskumu, otvorené recenzné řízení, citizen science, zapojenie ďalších aktérov, opatrenia k zaisteniu reprodukovateľnosti a stávame sa teda k tým predbežným a včasným zdieľaniam výsledkov výskumu. To znamenajú vlastne sprístupnenie výskumnej práce bez ohľadu na typ v priebehu výskumného procesu. Tento postup platí ako pre publikácie, tak aj pre dáta a možno ho využiť aj pre iné výsledky. Príkladom takého včasného zdieľania sú napríklad predregistrácie, registrované správy a zverejnené preprinty. Predregistrácie výskumného zámeru v repozitári umožňujú sprístupniť výskumnú hypotézu, návrh štúdie a plánovanú analýzu ešte pred zberom dát. Registrované správy sú výskumné články, ktoré znižujú tendenciu skresľovania skutočných výsledkov výskumu za účelom dosiahnutia pozitívnych výsledkov, pretože prijatie publikácie je založené na kvalite výskumu bez ohľadu na výsledok. A preprinty sú vedecké články, ktoré sú verejne zdieľané pred recenzným řízením a publikovaním v časopise prostredníctvom preprintových serverov alebo repozitárov a stále viac časopisov akceptuje zdieľanie preprintov pred ich zverejnením. Existujú stále však výnimky. K preprintom ste sa najčastejšie zaväzovali v rámci nepovinných postupov. Príklady predregistračných platform a preprintových serverov nájdete v príručke postupov otvorenej vedy. Tu vidíte znovu praktický príklad, kedy máte publikovanie preprintu na platforme Archive. Čo sa týka otvoreného prístupu k ďalším výsledkom, tam ide o správu výskumných výstupov nad rámec vedeckých publikácií a dát, napríklad zdrojového kódu, software, modelov, algoritmu, workflow, otvorených laboratórnych denníkov, metodík, výskumných správ, pamiatkového postupu, špecializovaných map s odborným obsahom. Dostávame sa k otvorenému recenznému řízení. To sa snaží učiniť tradičné recenzné řízenie transparentnejším a odpovednejším. Otvorenie toho, čo bolo tradične uzavretým procesom, zvyšuje možnosť odhaliť chyby, overiť výsledky a zvýšiť celkovú dôveru v publikované výstupy. Je to realizované prostredníctvom publikovania v časopisoch alebo na publikačných platformách s otvoreným řízením. Tu máte znovu praktický príklad otvoreného recenzného řízení. Niektorí ste sa zaviazali aj k citizen science a zapojenia ďalších aktérov, čiže tam je občianska veda, kedy vlastne sú zapojovaní dobrovoľníci, nejakí amatérski vedci z rad verejnosti do rôznych fáz vedeckého výskumu. A títo účastníci potom môžu dostať nejakú spätnú väzbu, napríklad ako boli ich dáta využité a aké sú vedecké, politické a spoločenské výstupy. Ďalej je to zapojenie ďalších relevantných aktérov, napríklad verejnosti, kontrolných užívateľov, akademickej sféry, verejných orgánov, neziskových organizácií, do spoluvytvárania výskumných zámerov, procesov, napríklad spoločné navrhovanie, spoločná tvorba, spoločné hodnotenie. Tieto aktivity môžu mať rôznu formu, napríklad fokusné skupiny, gulaté stoly, co-creation, pracovné workshopy a tak ďalej. Pre aktívne zapojenie je potrebné, aby účastníci dali napríklad spätnú väzbu, zber podnetov na vylepšenie a podobne, prípadne uskutočnenie verejného alebo väčšieho charakteru. Je teda žiaduca väčšia interakcia. Dostávame sa k nákladom na otvorenú vedu, čiže náklady autorské publikačné poplatky za otvorený prístup recenzovaných vedeckých publikácií sú spôsobilými výdajmi. Môžete v rámci vašich projektov využívať aj tokeny, čiže to je možnosť publikovania odbornej publikácie v režimu Open Access u vybraných vydavateľov a časopisov vďaka tzv. Transformačným
zmluvám. Pre oprávnenosť čerpania tokenov musí autor splniť nasledovné kritériá, čiže jeho inštitúcia je súčasťou transformačnej zmluvy zjednanej cez Čekelib, je korešpondenčným autorom, ďalej časopis je uvedený ako spôsobilý, typ článku a dátum prijatia sú v dobe platnosti zmluvy a u zmluv s obmedzeným čerpaním je potrebné overiť, či má inštitúcia stále dostatok tokenov pre daného vydavateľa. Pokiaľ toto všetko je splnenie, môžete publikovať bezplatne v režimu Open Access a dostanete vlastne token, ktorý má hodnotu 2000 až 4000 eur. Pokiaľ neviete, či vaša inštitúcia disponuje nejakými tokenmi, tak sa musíte obrátiť na vašu inštitucionálnu podporu, čiže to sú nejaké knihovny alebo nejaké Open Science centra, prípadne si požiadate viacej informácií na uvedených odkazoch. Náklady spojené s procesovaním a ukladaním dát, anonymizáciou dát a tak ďalej sú spôsobilým výdajom tiež. Ďalej ste mali možnosť v rámci projektu zriadiť pozíciu nejakého odborníka na správu dát, čiže nejakého datastevarda alebo obdobnú odbornú pozíciu, ktorá sa bude zaoberať vlastne koordináciou a správou vašich výskumných dát. Tak dostali sme sa k vykazovaniu postupov otvorenej vedy, čiže tie vykazujete vlastne prostredníctvom indikátorovej súpiske, prílohou, samostatnou prílohou správy o realizácii a data management plánom. Takže tuto vidíte náhľad súpisky, kde je vlastne list publikácie, kde vlastne vykazujete povinné postupy týkajúce sa publikácií a zároveň aj nepovinné postupy. Povieme si o tom viacej. Čiže v stĺpci R u publikácií, na liste publikácií uvidíte persistentný identifikátor DOI, zverejnenia publikácie u vydavateľa, takže v tomto prvom stĺpci bude zverejnenie u vydavateľa, takže musí to byť vždy URL formáte ako funkčný, aktívny preklikávací odkaz. V tom stĺpci vedľa, v stĺpci S, bude trvalý odkaz URL miesta uloženia publikácie v repozitári. Tam bude trvalý odkaz, najčastejší býva handle, uvedený v metadatovom zázname repozitára. Musí byť tiež v URL formáte ako funkčný, aktívny preklikávací odkaz. Máte tam príklady. A potom v ďalšom stĺpci T uvedíte licenciu, pod ktorou je publikácia dostupná. Takže tam si z rolovacieho menu vyberiete príslušnú licenciu, ktorá zodpovedá príslušnému typu publikácie. A pokiaľ sa stane, že vám vydavateľ neumožňuje licenciu CC BY, čo sa môže vo výnimočných prípadoch stať, tak môžeme vlastne uznať v týchto prípadoch aj restriktívnejšiu licenciu, ale je nutné túto skutočnosť preukázať, čiže napríklad nejakou korešpondenciou s tým vydavateľom. Aj napriek tomu je potrebné, aby si autor ponechal dostatočné majetkové práva. Tu máte zase praktické príklady, kedy vlastne v tom stĺpci R uvádzate ten persistentný identifikátor, tam máte dole šípku, odkiaľ ho budete vlastne kopírovať do tej súpisky, nebudete to kopírovať z tej vrchnej lišty. Tuto zase vidíte v tom červenom rámčeku, kde je vlastne trvalý odkaz uvedený v metadatovom zázname repozitára, ktorý budete uvádzať do tej súpisky. Tu máte ďalší príklad. Data budete vykazovať v súpiske na liste data. Tam v stĺpci C uvedete identifikátor DOI, prípadne nejaký iný identifikátor alebo trvalú URL adresu miesta uloženia v repozitári. Musí to byť zasa URL formát ako funkčný, aktívny preklikávací odkaz. Znovu príklad vidíte na slajde. Máte znovu praktický príklad správneho URL formátu DOI pre dáta. A tu vidíte ešte praktické ukážky v indikátorovej súpiske. Si môžete potom pozrieť bližšie. Časné zdieľanie výsledkov budete vykazovať v súpiske na liste publikácie, takže máte tam stĺpec
U, kde vyberiete z rolovacieho menu buď predbežnú registráciu, registrovanú správu alebo preprinty. V stĺpci V uvediete persistentný identifikátor, DOI, funkčný preklikávací odkaz, vždy v URL formáte. A potom tam máte stĺpec X, kde môžete prípadne zdôvodniť nesplnenie z vašej strany. Účasť v otvorenom recenznom řízení budete na tom istom liste publikácie vykazovať v stĺpci 2TV, kde uvediete persistentný identifikátor DOI, prípadne iný persistentný identifikátor alebo trvalú URL miesta recenzného posúdenia k recenzovanej publikácii. Tak znovu tam musí byť vždy URL formát. Máte tam príklad. Potom máte vykazovanie ďalších výsledkov výskumu, ktoré budete v súpiske vykazovať na liste indikátorov 214.031 a 214.001. Čiže tam máte možnosť vykázať napríklad software, metodiky, špecializované mapy s odborným obsahom. Znovu v stĺpci D bude identifikátor DOI, miesta uloženia a zverejnenia dostupného výstupu, opäť vždy v URL formáte. Citizen Science a zapojenie ďalších aktérov budete vykazovať v samostatnej prílohe ZOR s názvom Dokladovanie nepovinných postupov otvorenej vedy. Vlastne v tejto sekcii stručne uvediete, akou formou prebehlo aktívne zapojenie ďalších aktérov do spoluvytvárania výskumných zámerov, výsledkov v danom projekte a pre každý výskumný zámer alebo projekt sa spôsob a proces zapojenia môžu líšiť. Na stránkach OPEJAK máte k dispozícii aj príručku postupov otvorenej vedy. Tá doplňuje informácie, ktoré sú uvedené vo vašich specifických pravidlách výzvy. Vychádzajú s požiadavkou na otvorenú vedu v Horizon Europe. Charakter dokumentu je návodný, doporučujúci. To znamená, že nadradené a záväzné sú specifické pravidlá. Takže vždy sa musíte v prvom rade orientovať tým, čo je uvedené v tých specifických pravidlách a v príručke nájdete len nejaké návodné informácie, nejaké rozšírenejšie, možno nejaké definície a nejaké vysvetlenia. A v druhej polovici tohto roku by mala výjsť ďalšia aktualizovaná verzia, ktorá bude vlastne zladená s metodickým výkladom, ktorý bol vydaný vlastne k tejto výzve. A zároveň musíte dbať na to, že ste povinní uplatňovať postupy otvorenej vedy, ktoré máte vlastne uvedené v prílohe základné parametre projektu, pretože tam sa vám preklopili aj tie nepovinné postupy. Takže tu nám máte ešte uvedené, kde presne nájdete tú príručku, aby ste to nemuseli pracne hľadať. Týmto som skončila, ale ja mám pre vás ešte jednu prezentáciu, predtým než sa dostaneme vlastne k dotazom. A ja by som poprosila kolegyňu, keby mi ju mohla nejak sprístupniť. Musíme sa jí sprístupniť. Stále. Pokiaľ by ste ju nevideli, tak vám aspoň poviem, čo v nej je a potom vám bude dodatočne zaslaná, prípadne zverejnená na našom webe. Takže, já bych vás pouze poprosila, jestli byste nám mohli potvrdit, že vidíte teďka novou prezentaci dostupné nástroje a služby pro vědeckou komunitu. Stačí vyslat jenom palec. Vidíme. Výborně, ano, díky. vidíme. Takže vlastne tie postupy otvorenej vedy vlastne nezavádzame len vo výskumných výzvach, ale my vlastne
Podporujeme projekty, ktoré vlastne implementujú iniciatívu EOSC v Českej republike. To sú vlastne projekty v rámci víziev IPS VAV1, tam sú projekty CARS a EOSC.cz, potom sú to vlastne projekty víziev Open Science 1, to je Národná repozitářová platforma, výzvy Open Science 2 a vlastne teraz pripravujeme výzvu Open Science 3. A ja som vlastne poprosila kolegov, aby mi teda pripravili, čo už sa pre vás v rámci týchto víziev a v rámci tohto prostredia pripravuje alebo je už k dispozícii. Či sa vám to preplo? Tak je to krátké, já vám to aspoň prečítám. Já to nasdílím ze svého účtu. Pokusíme se to vyřešit trošičku jinak. Naštěstí máme na to čas, takže jenom chviličku. Pokusím se to přesdílet od sebe. Tak, teď už snad bude viditelné, já to budu přepínat. Můžeme. Takže vlastne od roku 2024 je v pilotnom provozu Národný metadatový adresář. To je vlastne priestor pre vyhľadávanie metadátových záznamov. Ďalej od roku 2025 je v pilotním provozu Catch-all dátový repozitár. To je miesto pre dáta, ktoré nebudú mať svoje oborové repozitáre. A v roku 2025 sú pre vás pripravované oborové repozitáre, čiže na konci roku 2025 bude pilotný provoz prvého kola štyroch oborových repozitárov a na prelome rokov 2025 až 2026 to budú ostatné repozitáre. Na ďalšom slajde vidíte služby, prehľad služieb, čiže na stránkach EOSC.cz máte k dispozícii prehľad dostupných služieb pre celý životný cyklus výskumných dát. Ďalej je pre vás pripravená podpora práce s persistentnými identifikátormi, to je na stránkach identifikátory.cz. Ďalej bol pilotne, ako som už spomínala, integrovaný digitálny nástroj pre tvorbu data management plánov, data stewardship, Wizard do prostredia Národnej repozitářovej platformy. Je tam už pripravená šablona data management plánov pre projektové výzvy ministerstva školstva. Týka sa to úplne všetkých výziev a nielen nášho operačného programu. Potom máte tam vlastne v dispozícii prostredie pre spracovanie citlivých dát, čiže to je zabezpečené prostredie pre uloženie a spracovanie citlivých dát. Ďalej bola vydaná roadmapa služieb Národnej repozitářovej platformy, kde sú vlastne informácie o tom, aké technické služby a informačné materiály vám budú k dispozícii v roku 2025. Takže dostávame sa k školiacemu centru. To vlastne poskytuje ucelený prehľad školení, vzdelávacích materiálov a nástrojov, ktoré vás prevedú celým procesom životného cyklu výskumných dát, čiže od plánovania až po dlhodobé uloženie.
Takisto ponúka široké školenia a workshopy prispôsobené špecifickým potrebám danej organizácie alebo projektu. Materiály a záznamy nájdete na webu EOSK.cz, prípadne na YouTube kanále EOSK.cz a máte tam zverejnené aj vybrané najbližšie akcie. Možno s niektorými z vás sa budúci týždeň stretneme v Brne. Ďalej pre datastewardov je vytvorená na webu EOSK.cz komunita datastewardov. Je pre nich pripravená mapa datastewardov v Českej republike. Ďalej majú k dispozícii seriál Strážci dát mise FAIR a je tu jedna novinka, bola vydaná FAIR príručka pre datasteward komunitu v Českej republike. Všetky dôležité odkazy a kontakty nájdete na tejto stránke, čiže webové stránky EOSK.cz alebo newsletter EOSK.cz a to je všetko, čo som vám chcela ešte teraz ukázať.